Svätý Rafael, božský sprievodca, ty si našiel životnú partnerku pre mladého Tobiáša. Veď ma do srdca mojich túžob a neistôt. Na mojej ceste číha množstvo nebezpečenstiev. Preto buď mojím svetlom. Nech vďaka tvojmu mocnému príhovoru stretnem a spoznám človeka, ktorého mi vybral Boh, aby nás spojil do skutočného kresťanského zväzku, v ktorom ho budeme môcť spoločne oslavovať a nájsť šťastie tu na zemi i vo večnosti. Amen. Svätý Rafael, oroduj za mňa. Amen.